Najmladší vodnopolisti prípravkári sa v sobotu 5. marca stretli na turnaji Eurochem Cup 2016 v Novákoch. Na turnaji majstrovstiev Slovenska hrali prípravkári narodení v roku 2005 a mladší. Toto je prvý turnaj, ktorý je organizovaný tohto roku. A dúfam do budúca, že budeme tento turnaj organizovať, budeme sa častejšie stretávať. Pravidlá, rozhodcovia, to všetko je na zápasoch tak, ako v starších kategóriách. Len hracia plocha je menšia. Tu nejde ani tak o ten priestor, ako hlavne ide o to, aby sa naučili hrať vodné polo. Čiže skrátené je to skrátené, aby čo najmenej plávali, aby si čo najviac zahrali. Do Novák si prišli zahrať talenty Stopolčian, Vrútok a Piešťan. Turnaj v čase našej návštevy vrcholil. Domáci Nováčania už mali za sebou dva víťazné zápasy. Hrali sme dva zápasy, vyhrali sme obidva. Bol tam dosť vysoký rozdiel, čo sa týka gólov. Ale teraz nás čaká celkom schopný super Piešťany. Aj keď majú tam 2-4, čo sú mladší žiaci, ale bude to, myslím, pre nás veľmi dobrý test. Z testu veľa nebolo. Novácka prípravka staršieho súpera rozdrvila 24-0. Novácky tréneri sa tešia z výsledkov najmladších, ale byť jednooký medzi slepými to veľmi neteší. Preto hľadajú turnaje, na ktorých štartujú deti z vyspelých vodnopólových krajín. Náklady na zahraničné turnaje sú však na pleciach rodičov. Záujem štátu prichádza, až keď ide o reprezentáciu. Turnaje prípravkárov by mali pokračovať. Zatiaľ však tréner Cipov nevedel povedať, či a kde turnaj bude. Nasledujúci turnaj nevieme ešte. Vo Hviezdach je, jasne. To až tak je zle? No, je to až také zle. Takáto je situácia, bohužiaľ.